James? Prosím, pane. Už jsi si bol dnes zabehať s mojou dogou, James? Áno, pane. Vaša doga si bola so mnou zabehať v močiaroch. James! Ty prefajčený eštebák! Hádam si, nemyslíš, že to chúďa bude celé dni sedieť pri televízore? Nie, pane. Niekedy sedí aj na mne. Kto vie, či dnes príde barón Fusakel na partiu golfu. Videl si, ako som ho minule vytrieskal? Áno, pane, rozlámali ste na ňom celé tágo. Ale tágo som na ňom rozlámal pri gulečníku, James. Na golfe som ho vytrieskal palicou. Ja, ach, áno, pane, už si spomínam. Golf je tá hra, keď za vami behám s tými vrecami. A vy hľadáte jamky, áno. No vidíš, James, nie si až taký dezorientovaný, ako vyzeráš. No minulý rok sme celé leto chodili po poliach a nenašli sme ani jednu jamku. Potom som ich musel kopať. No tak na golfe sa aspoň poprechádzaš, James. A ako sa ti páči gulečník? No tak menej, pane. Najhoršie to bolo minulý mesiac, keď ste ma na večierku začali používať na miesto čiernej gule, pane. Mm. No, ale to bol vydarený večierok, James. Áno. Myslím, že aj hostia boli spokojní, nie? Ja sa ich môžem opýtať, pane. Ešte stále sú zatvorení v hladomorní? Áno, pane, ráčili sa s vami staviť, že tam vydržia celý rok. Chcú byť asi v televízii. Iba, že hladovky už vyšli z módy. Netušia, že zasa vyhrám. Čo je, James? Prosím. Si akýsi nesvoj. Trápi ťa svedomie? To nie, pane, skôr Lady Fusakelová. A čo je s ňou, James? Čaká dieťa, pane. Nehovor. A kde? No prepáčte, pane, akože kde? James! Ty dlhovlasý skinhead! Hovoril si, že čaká dieťa. Tak sa ťa pýtam, že kde? Na ulici? Na moste? V obchode? Zase sa robíš sprostý, James? Ale kdeže, pane, to by som si pri vás nikdy nedovolil. Ona očaká v hladomorni. Ko? No to dieťa, pane. Zaujímavé. A nevedel som, že do našej hladomorne chodia aj deti. Je, prepáčte, pane, asi som sa nesprávne vyjadril. Lady Fusakelová bude mať dieťa, no, vlastné dieťa, pane. Normálne dieťa? No, či bude normálne, to sa ešte nevie. A bude to teda taký malý holohlavý batoh? Mm. A čo na to hovorí barón Fusakel? No, veď to, pane. Barón je už vyše roka v Himalájach a Lady Fusakelová je v 3. mesiaci tehotenstva. A dieťa sa má každú chvíľu narodiť, však. Ale nie, pane. Deti sa zvyknú rodiť neskôr. To iba vy ste boli výnimkou. A ona... Ona je teraz smutná. Hm? Veselá asi nebude. Hlavne, keď sa vráti barón Fusakel a začne zisťovať, kde bola pred 3 mesiacmi, pane. Ale James, ty kubánsky podnikateľ. Na čo by zisťoval? Veď pred 3 mesiacmi pravidelne spávala u nás. No som rád, že ste si na to spomenuli sám, pane. Na čo tým chceš povedať, James? Nie, nič, pane, len to, že je v 3. mesiaci. Inflácia by to trafila.
Zase tu vychádza na mňa. Ano, pane, jako vždy, keď je barom v Himalájach. Tak to si musím zase něco vymyslet, čo? A čo jsem mu povedal predvlani, James? Vtedy jste ho ráčili ubezpečit, že je to bežný chrípkový vírus, pane. Tak na to mi už nenaletí, čo? A čo keby som mu povedal, že to chytila od prievanu, James? No, neviem, pane, baron je výborný strelec. A siedme dieťa už nechcel. On ich už má toľko? Ale on nie, pane. Jeho manželka. Dvoch chlapcov, tri dievčatá a jedného černoška. Áno, už viem. Vtedy sme tu mali našich priateľov z Konga. To bolo jediný raz, keď mi Fusakel uveril, že ja s tým nemám nič spoločné. Žiaľ, pred tromi mesiacmi sme tu boli iba my dvaja, pane. Ozaj. A čo si robil vtedy ty, James? Ale ja, pane. Priznaj sa, ty si nás špehoval kľúčovou dierkou. Ale vy ráčite mať na spálni mreže, pane. James, ty LP platňa bez dierky. To sú detaily. Určite to dostala od teba, keď si sa díval. Ale ako, pane, veď som bol zviazaný. James, no tak. Veď už dávnejšie na tebe vidím, ako chceš mať dieťa. A veď ho nemusíš mať dlho. Keď sa vráti Fusakel, môžeš mu ho darovať. Obávam sa, že ma vyzve na súboj, pane. To dúfam, James. Ale ja ťa v tom nenechám. Požičiam ti nápoje. Ak si nezoženieš pištol, nevadí. Veď vieš výborne hádzať. Ďakujem za dôveru, pane. Nakoniec nebude úplne stačiť, keď trafí len jeden z vás.